Poďme na to. Rudník ženy účastníčky Inovecko-Karpatskej Asickej ligy. Nech sa páči. Trošku sacia strana nedočkáva, veru. Je to tak. No ale samozrejme, dievčatá majú ešte jeden pokus. Na druhýkrát baby vyštartovali úplne bez problémov. Naklapávačka košík vynikajúci, základňa klapla v pohode a dievčatá už ťahajú vedenie dopredu. Voda zo stroja, 10,5 sekundy, strojníčka nekompromisne. Toto by mohol byť celkom pekný pokus v ženskej kategórii. Aj to tak je. 17:18, výsledný čas napravo, 17:18, výsledný napravo, rýchlo.